Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, u novej recenzie na toto Lego. Hej, je to Sonicová dráha a môže tým začať. Takže hlavnou figurkou je Sonic. Toto Lego sa by the way už nedá kúpiť. A ja som si ho ešte stihol kúpiť tento rok. Zaostri. Ja tak neviem, ale konečne. Taký to je Sonic, hej. A zozadu má tie jeho bodliaky, hej. Kto bol na Sonic 3, tak môžete dať like. Hej, a jo. Koľko by som tejto figurke dal? Takých 8... 9... Aj 8, zaslúži si 8, takže ideme na ďalšiu vec. Je tento legendárny badník. No badníkovia sú tí zlí roboti. A má tu takéto kuriatko, modré. Jezus! A tu je, okej. Tak to kuriatko tu je, hej, zaostrí. Takéto kuriatko tu je. Ja si to prichytávam týmito... Bože, mne všetko padne, ja som grabľavý. Ja si to vždycky prichytávam týmito ušami, alebo čo to má byť. Tykadlami, hej. A tomuto badníkovi by som dal takých 7 z 10. A môžeme ísť na ďalšiu vec. Tento mraziak. A keď ho otvoríme, tak tieto kocky, to má nasvedčovať ako ľad. A je tu chaoskova, ktorú ste mohli aj vidieť pri chráme, pri Master Emerald, tomto chráme, hej. Kam ja to mám dosť, kamo zaostri, prosím. Tak proste je to chaoskova, kto má, tak vie. A ideme na ďalšiu vec. Sú tieto prstene. Tieto prstene majú tieto prstene majú byť to, čo ste ako v tej hre museli zbierať. To boli ako keby také coiny. Hej, tu ich máte 3-krát. A je to také solidné. Hej. Proste je to dobré a môžete cez to niekoho sledovať, ako sleduje teraz Sonika. A týmto kružkom trom dávam asi 5 bodov, hej. Je to proste taká klasika. A ideme už na väčšiu vec. Je takéto posezeníčko. Sa dá povedať, tu je takto dážnik. Tu je Chewy Dog, hej. Kto pozerá Sonika, tak vie. Aj kto videl Sonic jednotku, tak vie. A tu vás je dalo Sonic, ktorého tam potom posadíte a môže si papkať svoj Chewy Dog. A toto je také, že na pláž, celé je to na pláž a jo, ja som si teraz spomenul, že mne tu ešte chýba jedna vec. Takže ohľadajte si toto a idem pre ňu. Takže tomuto by som dal takých serióznych 7, 8 z 10 a ideme na tú ďalšiu vec. Tu idem zobrať. Také UC DJ, že tam sú proste tie CDčka, a môžete proste DJovať, proste môžete byť DJ, tu máte repráky, stromek a Sonicové CDčka. Asi tam budú hrať, neviem, Run It zo Sonic 3. Hej, to je taký stôl. Jezus, teraz som to celé roztoto. Jezus. Hej, takýto stolík tu máme, kde si môžete to ešte pozrieť blízka. A tomuto DJ UC Jazz, tak by som dal, ja neviem, asi 9 bodov a ideme asi na to najpodstatnejšie z tohto, na čo sa asi každý teší. Toto odperovátko 3000, hej, tak toto funguje. A super, celé som to ničil. Dobre, ideme si do toho dať aj Sonika, to musíte
takto otvoriť a ideme si tam dať toho Sonika. Už ho tam máme a ideme si ho pustiť. A došiel. Hej, takto to vyzerá zblízka ten Sonic v tom. Takže jo, a touto odperovatku dávam asi 9,5 bodov z 10. Hej, lebo to má to je asi jediný efekt, čo sa to dá na tomto robiť. A jo. Ideme na ďalšie. Jump. Hej, keď takto vyskočí ten Sonic, tak toto prebúra vždycky. Hej, ale má aspoň Thousand Emerald. Takýto biely. Nádherný. A ak chcete, tak vám to môžem ukázať. Idem vám to ukázať. Je 3 štyk. Proste, keď to dáte silnejšie, tak bože. Tak sa to celé zničí. A ideme na ďalšie. Tento takýto oblúk, hej, ktorý, tu je GTA telka s tým, čo ste museli potom na tom skočiť a ste to dostali. A hej, toto je všetko, ešte tu by mal byť kvet, ktorý by zase odpadol, hej. A to by som dal takých, kvôli tej telke dám 6. Inak, je to nič moc. A ten kvet bol fakt pekný, hej. A toto je asi všetko. Touto Lego by som dal asi takých osobných 9, 8 z 10, hej. A ďalšia recenzia vyjde asi za 2 dní, ako každá, proste každé 2 dní bude recenzia, hej. No potom si dám oddych do 21. apríla. No proste deň po Veľkej noci vyjde ten Eggmanov veľký robot, hej. Ja si ho chystám za Veľkú noc kúpiť. A ideme si spraviť experiment, ako v každej recenzii. Už mi ostali len 2 lega, hej. Takže like bude Shadowov útek. A kto nedá nič, tak to bude Kiklon versus Metal Sonic. A toto už je asi tak všetko, tak uvidíme sa u ďalšieho videa a čus.